Dojo! Janko, ideš! Janko, zaber! Janko, ideš! Dobre! Dojo, Janko! Janko, ideš! Janko, poď! Janko, na srdca! Janko, záber! Na srdca, Janko! Podaj ho! Poď, poď, poď! Janko, záber! Drž hubu. Janko, poď! Janko, bij ho! Janko, ideš! Myslím si, že aj celé bývalé Československo nám môže zavidieť, takže aj my sme vďační divákom, ktorí prišli včera a dnes podporiť našich borcov na týchto majstrovstvách kadetov. Počkáme ešte na oficiálny výsledok tohto zápasu, v ktorom sa stretli Jan Zap z boxu Dúbravka a jeho súperom bol domáci borec Marian Sisak z Kenešova. Takže víťazom v tomto stretnutí a majstrom Slovenskej republiky pre rok 2007 v hmotnostnej kategórii do 75 kg sa stáva, Mišo Hubek by ešte počkal, ale je to Marian Sisak. Víťazovi majstrovi republiky v hmotnostnej kategórii do 75 kg domácemu borcovi Marianovi Sisakovi. Takže ešte raz povedz pre Nikaza. No a máme tu záverečnú dekoráciu hmotnostná kategória. Dovolte mi teda ešte na záver poďakovať mene organizátorov všetkým vám, že ste behali cestu do Vranova z jedného konca republiky, ako hovoríte, na druhý koniec republiky, pretože Vranovský box
si to právom zaslúži a prajeme vám šťastnú cestu domov svojich rodín.